horší premiéru si člověk nemůže představit, než která potkala vás. A tak prečo, no, tak stále tá šanca žila, že to môžeme otočiť. Škoda toho prvého striedania, že prakticky z prvej strely som inkasoval gól, ale proste to sa niekedy stane. Tomu Zlínu to dneska lepilo, ale si myslím, že potom ten gól nás skôr povzbudil nejak, lebo si myslím, že sme začali hrať oveľa lepšie. Už sme naozaj nemali čo stratiť. Vytvorili sme si veľa šancí a možno pri troche šťastia by sme aj vyrovnali. Ale jaký to je dostat teda hned po 20 vteřinách, ale on tam byl sám, to vypadalo, že to bylo tečovaný. No, ja som v prvom momente tú strelu nevidel, som aj kričal akože pozor a v momente, keď som ju zbadal, tak sa mi zdá, že to bol Honejsek, čo bol tam pred bránou alebo medzi kruhami. To šikovne tečol a prešlo mi to pod pazuchu. To sa stane, ja som to hneď hodil za hlavu, lebo proste už nemám 18 rokov, že teraz sa roztrasiem. Ale tak, no trošku to mrzelo, ale nevadí. Jaký pocit máte teda z té litvínovské hry? Viktor Hýbl mluvil o tom, že to bylo něco jiného než v Olomouci. Tam jste to sledoval ze střídačky, dneska jste do toho nakouknul. Jasné, ale si myslím, že ten Zlín nastúpil vynikajúco pripravený, veľmi dobre korčulovali. My sme sa do toho nejak nevedeli dostať, nenadviazali sme na tú hru z Olomouca, ale ako vravím, je to len druhé kolo, treba to hodiť za hlavu a ukázať si chyby, poučiť sa z toho a ideme ďalej. Čekal ste, že sa tak brzy dostanete do branky? No, ja som nad tým nejak vôbec nerozmýšľal. Práve, že Jaro mal perfektný začiatok, no a škoda tej druhej tretiny, mu to tam trochu napadalo. Nemal také šťastie a po tretine mi povedali, že tam idem, tak som sa v podstate aj potešil, lebo no, proste som tu na skúške a nech ma tréneri vidia, tak som sa potešil, že tam môžem ísť.